Svetový deň skateboardingu, ktorý pripadá na 21. jún, nie je na Slovensku veľmi známy. Jazdci na doskách ho ale dobre poznajú a tento rok ho oslávili vo viacerých mestách. V Dolnom Kubíne ako Urban Day v piatok 20. júna, kedy skaterom a ich kúskom patrilo parkovisko pri Kolíbe. Urban Day pripravil dolnokubínčan Juraj Fačko v spolupráci s miestnymi skatermi. Akciu podporili viacerí sponzori a vedenie mesta. Technické služby napríklad poskytli prekážky, ktoré si chalani svojpomocne zrekonštruovali a ktoré by časom radi umiestnili na nejaké miesto v meste a vytvorili tak skateboardovú zónu. Mám k tomu strašne blízko, kedy som jazdil, len nejak už nemôžem. A žijem s tými ľuďmi, vlastne baví ma to, mám kopu známych a preto. Na Urban Day prišli decká z celého Slovenska. Jazdili, posedávali, debatovali, tancovali, jednoducho si užívali krásny deň a výbornú atmosféru. Súvisí to so sídliskom a vlastne Urban Culture, to je sídlisková kultúra a vlastne prezentuje sa tu hip-hop, vlastne tanec hip-hopový, bude sa tu prezentovať vlastne ten skateboarding, tiež to patrí medzi uličnú kultúru. Súčasťou podujatia bola súťaž Game of Skate a Oli Contest, na ktorú sa prihlásilo približne 30 jazdcov. Som tu prišiel, aby som vyhral Game of Skate. Najradšej sledujem a grindujem, čo je vlastne sleduješ to doskou a grinduješ trackami. A sú to vlastne šúchanie sa po railoch a po múrikoch. To mám najradšej. Flipy a takéto mi moc nejde. Flipy, to sú rotácie dosiek rôzne, o 360 stupňov alebo rôzne. Prečo si sem dnes prišiel? Lebo nebol drahý autobus, nemal som čo robiť, do školy sa mi nechce, tak som sa prišiel sem pozrieť a je tu perfektná atmosféra. Pri ruchu na parkovisku sa pristavovali zvedaví okolo idúci. Zaujímalo nás, čo si o akcii myslia. Je to pre mladých, no a páči sa nám to. Obdivujeme tie ich nohy mladé. Hudba je troška hlučná, až príliš. Pre týchto mladých by som povedal, že je to celkom dobré, že sa aspoň majú kde vyreagovať, nerobia bordel po meste a tak. Juraj Fačko by chcel uplynulý Urban Day premeniť v ďalších ročníkoch na festivalové podujatie aj s hudobnými skupinami. Už 0. ročník bol úspešný, na internete napísali skateri z Martina, že akcia bola vydarená a podľa nich osviežením rozjazdov bola účasť dolnokubínskych bladerov, ktorí sa nenechali nejako zahambiť a robili dobrú show.